Dobre, takže v prvom rade ďakujem veľmi pekne za pozvanie, že tešil sa vás tu veľmi počne. Ja som na niečo takom prvýkrát, čo sa týka IT a technológie, to je len okrajovo ako moje hobby, aj financie a takéto veci, čiže kto sa vyzná viac do IT biznesu, tak prosím, keď poviem nejakú hlúposť, tak ma neukrižujte. Ja som pôvodne chemik a biotechnológ, čiže čo sa týka nejakých kryptografických vecí, tak to veľmi nie. Ale v rámci ako hobby bol taký nápad ako investor od kolegu Mariana Jančušku, ktorý bol vlastne prvý človek, ktorý zaviedol tak v strednej Európe nejaký bitcoinový automat v novembri 2013. Tak my sme sa s ním nejako skontaktovali spolu s kolegom a zišiel z toho taký nápad, že zaviesť ďalší bitcoinový automat do Košic ako na východ Slovenska. Konkrétne moja osoba sa na tom podiela ako investor, čiže založili sme novú spoločnosť, kúpili sme automat od nemeckej spoločnosti BTX ATM, určite poznáte. Ten automat sa volá Sumo Pro. Môžete mi prepnúť, máme ďalší slajd. Čiže z takej skrátkosti vlastne založili sme 20. septembra 2014 sme vznikli, čiže fungujeme niečo plus minus 6 mesiacov. Na začiatku úplne vlastne ten projekt sme robili asi tak rok, od novembra 2013 až do septembra, pokiaľ sa to spustilo. Takými hlavnými cieľmi bol nákup a predaj bitcoinov a iných kryptomien vlastne tu na východe. Také popularizácia a šírenie povedomia o kryptomenách a ich možno využitie v tej digitálnej ekonomike. Keď som sa niekoho pýtal, že čo to je Bitcoin, tak 99% ľudí mi povedalo, že čo to je, na čo to je a čo s tým môžem robiť. A samotné prišiel sme s takým nápadom, že ako tomu dať nejaký šport alebo spopularizovať to, aby aj bežný človek vedel, čo to vlastne ten Bitcoin je. No a ďalší taký cieľ, taký veľmi dosť výrazný cieľ je vlastne vytvorenie takej bitcoinovej mikroorganizmy tu na Košice alebo všeobecne na východnom Slovensku. Môžete mi prepnúť ďalej. Takže ako sme začínali, vlastne takto to prišlo v takéto krabici, bol s tým dosť problém, keď sme to dotiahli tam, kde to bolo treba. Vlastne ten Sumo Pro vyzerá takto hneď ako to bolo rozbalené. Tento automat má dosť široké využitie a ešte sme jeho potenciály využité tak na tých 20%, čo sa týka všetkých možností, ktoré tam sú. Vlastne to je kolegovia z týmu dole vpravo aj Martinova, ktorý sa staral trošku o marketing, o všeobecné veci, o tom, ako to spopularizovať. Kolega po mojej strane asi napravo je Maroš Alama, on je asistentom na Technickej univerzite v Košiciach. A kolegu Bielej Košelu asi poznáte, Mariana Jančuška, vlastne 0011 SRO, ktorý je vlastne spolumajiteľom automatu. Táto konkrétne posledná fotka je asi o 2 ráno v Alparku, keď sme to tam inštalovali, takže bolo to trošku také, môžete mi prepnúť ďalej. Vlastne pokračovanie. Toto bolo konkrétne presne 20. septembra, keď sme mali takýto, ako by sa podalo, také otvárací ceremonia, alebo také hlavné predstavenie toho automatu. Zároveň spoločnosť sa v tom čase stala aj členom Americkej obchodnej komory, čiže čo sa týka všetkých veľkých IT spoločností, ktoré sú tu, vlastne to združuje Americká obchodná komora, tak vlastne aj kvôli tej popularizácii Bitcoinu alebo možný nejakej budúcej spolupráce sme aj vlastne členmi tejto komory. Ale si tak celé prebiehalo ako predstavenie na fotografii ukážka papierových peňažiniek, čo to je, na čo to je, ako sa to dá použiť. A potom vlastne samotné predstavenie automatu, tu už boli vlastne prvé nákupy, kde sa vlastne ľudia, ktorí boli na tom otváracom ceremonii, mali možnosť priamo vyskúšať, ako ten automat funguje, kúpiť si ten Bitcoin a zistiť vlastne, ako to celé beží. Môžete mi posunúť, ne? Takže čo sa týka plánov a vízií do budúcnosti všeobecne o spoločnosti, vytvorenie tzv. Lokálnej ekonomiky, keďže management Alparku nám v tomto smere vychádza dosť ústretí, čo sme boli dosť prekvapení. Vlastne máme možnosť tam umiestniť za celkom výhodných podmienok a momentálne prebiehajú rokovania s majiteľmi obchodov, ktoré tam sú, aby sa vlastne ten Bitcoin mohol tam používať. Je to síce na dlhé lakte, ale tak dúfam, že niekde budete vidieť v budúcnosti aj túto nálepku, že Bitcoin sa to deje. Chceli by sme to urobiť, aby vlastne Alpark bol také miesto, kde by sa ten Bitcoin dal platiť. Ja odhadujem, že to bude trvať dosť dlho, lebo s tými majiteľmi prvá otázka je, čo z toho budem mať ja. Takže to je dosť také kritické, ale tak snažíme sa to nejako urobiť.
Takže toto je nás taký asi najväčší dlhodobý cieľ vlastne, aby tie nálepky boli skoro všade. Keď sme začínali v septembri, myslím, že v Košiciach sa dá platiť asi, neviem povedať, v jakých obchodoch bitcoinami. Viem, že svadobní sa hovorí o bitcoin, čiže keď si chcete kúpiť svadobné šaty alebo oblek svadobný, tak si môžete to zaplatiť bitcoinom. Samozrejme, bitcoiny kúpte u nás. Dáme vám zľavu. Dobre, môžeme tu posunúť ďalej. Čo sa týka ďalších takýchto plánov alebo nejakej tej spolupráce, je samotná integrácia Bitcoinu pre bežného užívateľa. Keď niekomu teraz poviete, že vyber smartfón, nainštaluj si Bitcoinovú peňaženku a teraz sa ti tam objaví nejaký QR kód a čo s tým QR kódom urobiť a neukradnú mi to, tak snažíme sa to čo najjednoduchšie zjednodušiť, aby to bolo také. U nás sa tomu hovorilo na univerzite, keď som bol na stáži vo Švajčiarsku, že urobte to tak, aby to bolo blbozdorné, že aby tomu pochopili všetci. Čiže jednak sú to POS terminály a prípadne integrácia s e-shopom. Tam sa nám podarilo získať celkom dobrú spoluprácu s firmou CryptoDiggers EU, neviem, či ste o nich niečo počuli. To je kolega Peter Bezina, oni sú v Bratislave a oni vlastne vytvorili aj túto aplikáciu pre Android, kde vlastne princípom tej aplikácie je, že môžu to používať bežne, ono sa to hovorí ako merchant obchodníci na príjmanie bitcoinov, že vlastne nemusíte ten tovar prepočítavať z euro na bitcoiny, ale jednoducho tam zadáte cenu tovaru a on vám to hneď vyhodí aj cenu bitcoinov. Čiže ten obchodník tam zadá, že áno, sveter stojí 50 eur, napríklad 50 eur, potvrdí to tým zeleným, hneď mu to hodí, že napríklad je to, dajme tomu 0,25 bitcoinu a objaví sa mu QR kód, ktorý ten človek už naskenuje a ten sveter zaplatí bitcoin. A automaticky tá transakcia sa prevedie späť na peniaze. Čiže keď sa robí denná uzavierka alebo mesačná uzavierka do daňového alebo ako obchodníci robia, tak už to zúčtuje v eurách. Veľký problém pri tom je zúčtovať to, vlastne bitcoiny nie sú, čo sa týka nejakej legislatívy alebo nejaké legislatívne podkute. Národná banka Slovenská, ani finančný úrad, ani ministerstvo financí nevie, čo to je. Čiže zatiaľ sa z toho neplatia dane a tí obchodníci majú dosť veľký problém v účtovníctve potom, ako vykázať, že predal som tovar za 500 eur a nemám 500 eur, ale mám nejakých 1,5 bitcoinu. Tak čo to je? Čiže vlastne tým sme sa to snažili, sme sa to uľahčiť čo na najmenšiu možnú mieru. V najbližších mesiacoch v Bratislave, neviem, či poznáte Subway, sieť výrobčakství, toto už v Bratislave funguje, čiže Subway sú takto zakúpice. Tu v Košiciach je taktiež pobočka Subway v Outparku, zatiaľ sú tie jednania v štádiu takých prebežných, či by to chceli vyskúšať, či by to nechceli vyskúšať. A vlastne toto by sme chceli dostať do Outparku, aby to tam bolo všade. Vlastne aby ten obchodník mal nejaký tablet alebo nejaký smartfón a mohol to takto využiť. Čiže sú to obchody s oblečením, rýchleho občerstvenia. Vlastne toto je taký dlhodobý cieľ, čiže s nimi ďalej spolupracujeme. Môžete mi prekúpiť ďalej? Pretože samotnému, čo to vlastne ten Bitcoin je, tu ste všetci vlastne asi z IT oblasti, takže asi hovoriť, že nejaké základy, čo to je Bitcoin, asi nemá nejaký zmysel. Ja, čo som si literárne vlastne prešiel nejakú rešerš, tak niekde hovorí, že to je virtuálne peniaze, digitálne zlato, technológia, decentralizovaná mena, platobný systém. Na tomto obrázku si nezaujíma, ako to celé funguje, vlastne privátny kľúč, môžete mať peňaženku v počítači, v smartfóne alebo na papieri. Vlastne bitcoinová sieť, ktorá je vlastne decentralizovaná, čiže vlastne tí ľudia, ktorí sú za to zodpovední, tí minery, a vlastne tie transakcie sa dajú sledovať na tom blockchaine. Potom, keď budú nejaké otázky, tak som možno o tom pobaviť bližšie, nejaké detaily by som veľmi nechcel ísť, ale môžeme to tu nedať ďalej. Aké sú možnosti využitia? Čiže už som v tých plánoch a v tých nejakých víziách naznačil, že ako by sme to chceli ďalej využiť. Tie možnosti využitia sú takmer neobmedzené, čo sa týka transferu hodnoty, čiže celosvetová globálna sieť, prevádzať peniaze bez toho, aby človek musel platiť nejaké poplatky bankám, čiže efektívnejšie, vlastnejšie platby. Vývoj aplikácií na báze blockchain, tomu sa teraz asi venuje taká najväčšia pozornosť, čiže
ako ten blockchain využiť. Posledný týždeň som sa dočítal taký, že JP Morgan alebo veľké Wall Streetové banky začínajú uvažovať na to, ako zaviesť blockchainovú technológiu na Wall Street, čiže aby tie platby, aby tie transfery prebiehali rýchlejšie, efektívnejšie. Posledné informácie, čo mám, čo som si dneska čítal, je, myslím, že Sberbank uvažuje nad využívaním blockchain technológie a taktiež niektoré banky pôvodne. Ja som sa stretol s niektorými bankármi na Slovensku aj s kolegom Jančuškom. Keď som bol v banke a som povedal, že čomu sa venujete, no tak podnikám na virtuálnych menách bitcoinov, tak ma pozerali takto. A od 2 o 3 mesiace povedal, aha, to ste víte s bitcoinom. Takže už pôvodne, že boli väčšinou všetci proti tomu, sa to zakazovalo. Rusi to myslím, že zakázali, Číňania to zakázali, MTDOC spadlo a všetko možno takto. Pretože ja nečítam noviny, čo sa toho týka. Ja som nejako tak technologicky presvedčený, že niekde v budúcnosti to bude fungovať a už sa to pomaly dostalo do takých vecí, že už tí ľudia, ktorí boli striktne proti, sa nejako tomu začínajú venovať alebo nejako to začínajú ocitať. Môžete mi to posunúť? Čiže takýto príkladom ja som vybral z tých veľkého množstva. Posledný taký boom, ale posledná taká informácia, ktorá ma dosť zaujala, sú platby cez Facebook. Dnes ma neviem, nechcem tu kesnúť hladinu, Facebook má neviem, asi cez miliardu užívateľov. Takže také porovnanie Bitcoin versus Facebook, to bol asi taký článok, že aké je to možné, môžem vidieť, že výrazne Bitcoin vyhráva, čo sa týka jednak nízkych poplatkov, nemusíte tam dávať svoje osobné údaje, čo je dosť záklivé v niektorých veciach. Môžete to posielať do celého sveta, čiže do Afriky, kde len chcete, čo zatiaľ Facebook to robí len v Spojených štátoch. Bitcoinové platby už veľmi rýchle, pár minút až hodiny. Klasické platby, či už kreditkou alebo inými PayPal, tak to trvajú 3 a viac dní. Čo sa týka tých akceptácií, tak Dell, Expedia, Microsoft, rôzne iné spoločnosti, každý deň vyskočí niečo, že niekto tam akceptuje Bitcoin, niekde tam. A vlastne čo sa týka decentralizovaných, čiže decentralizácia je, no ja pôvodne je to ako sieť, ktorá nie je kontrolovaná žiadnym štátom, žiadnou reguláciou, takže ja veľmi jasne do podrobná s týmto by som nešiel, čo sa týka tej decentralizácie, ale tak určite je to lepšie ako banka. Ja som nedávno vyšiel jeden účet v banke a mi narátali také poplatky, že len keď som mal bitcoinový účet, tak tam je platí za zvyšenie niečo, to prejdem z jedného miesta na druhé a je to podobné. Tak môžete mi to posunúť ďalej. Myslím, že to už bude asi aj posledný. No a vlastne toto sú ľudia, ktorí sa tomu venujú. Kolega Maroš Halama, kolega Martin Holán, naši dva externí pracovníci, ktorí sú na strednom Slovensku a samozrejme všade v každej firme musí byť nejaká šarmantná asistentka, čiže na všetko veľmi náma. Neviem síce, čo tam robí, ale je tam. Dobre. Tak vám zatiaľ ďakujem za pozornosť a ak by vás niečo zaujímalo, alebo by ste mali nejaké otázky, tam dole som mal niekde, asi to nie je vidno, takže kľudne môžete písať na môj mail, to je vlastne firemník@centralplan.sk. Moje telefónne číslo, ktoré je zároveň aj nalepené na automate v Alparku, to slúži zároveň ako asistenčná linka, čiže keď je nejaký problém s predajom, s nákupom, a taktiež vlastne môj meno Vladimír Pensák, a web stránku máme tam, kde hore logo decentralplan.com. Čiže to je teda zatiaľ taká základná stránka, ale sú tam všetky aspekty informácie, ktoré je potrebné. Tak to by bolo asi tak všetko, tak ak máte nejaké otázky, prípadne diskusia, kľudne sa môžete pýtať. Ja sa budem snažiť odpovedať tak čo najpresnejšie v rámci mojich možností, čo sa týka IT. Tak ďakujem. Ja mám otázku, kedy asi že sme si mohli zaplatiť za niečo bitcoinami v Alparku. Bitcoinami v Alparku, kedy? No viete čo, podľa mojich skúseností s obchodníkmi typujem ešte tak rok na to. Prvý, čo sa zlomí. Ako? Že úplne prvý obchodník, čo sa zlomí, alebo že všetci? No ja tak typujem, že tí prví obchodníci sa zlomia tak do tých
3, 4 až 5 mesiacov. Čiže my plánujeme, že do konca roka, teraz ja myslím, že 2015, tak do konca roka 2015 už by sa malo dať aspoň niektorom obchode. Či ja tu poviem, že najskôr zlomíme obchodníkov, ktorí sú úplne hore, kde sú tie reštaurácie rýchleho občerstvenia, prípadne lobbybar je celkom naklonený, aby sa dala aspoň káva platiť. Takže do konca roka 2015 ja si budem držať palce, že by sa to podarilo. No a že by sa celý Alpark dalo platiť bitcoinami, keď ešte budeme žiť, možno 2018, 2019, neviem. Môžem sa spýtať, máte vypracovaný na to nejaký mediálny, alebo nemusí mediálny, ale nejaký propagačný plán, aby boli tí obchodníci viac motivovaní, napríklad, neviem, teraz je hrozne populárna Facebooková stránka, kde je veľa ľudí, veľa záujemcov a informovať o tom, že tento a tento obchodník sa tak a tak vyjadril. Je to dobrý ťah. Čo sa týka toho, toto je veľmi dobrá otázka, my osobne vo firme máme dosť veľký problém s marketingom, že ako to spropagovať, ten Bitcoin. Boli nejaké pokusy, čo sa týka nejakých reklamných letakov, nejakých reklamných bannerov. To sme do toho investovali finančných prostriedkov a efekt bol takmer nulový. Čiže máme aj na Facebooku stránku, takže momentálne celý náš tým je tak kompletne vyťažený, že proste potrebovali by sme iného človeka, ktorý sa venuje marketingu, ktorého by sme vedeli zaplatiť, ktorý by sa venoval len marketingu, čiže Facebook, Twitter, možno nejaké reklama v televízii, novinách, možnosti sú len proste. Ja osobne sa venujem asi tejto firme možno tak 2-3 hodiny aj to po večeroch, čiže riešim kopu iných vecí. Kolegovia zase plánujú, čo sa týka nejakých integrácií, programovania, tie aplikácie sú celkom dobrá možnosť do budúcna. Čiže ak viete o niekom, kto sa venuje marketingu, kto by bol ochotný s nami spolupracovať, tak nedajte kontakt a podobne. Zaujímavé, ako sa bude riešiť vlastne že hodnota bitcoinu ešte stále nie je stabilná, jak sa s tým tí obchodníci vysporiadajú, keď sa tým komentoval. Tieto veci napríklad aj tá aplikácia, ktorá tam je, ona fixuje kurz na dennej báze. Čiže v momente, keď sa niečo, je to podobné ako keď nakupujete zlato, že na Londýne vám to fixujú 2-krát denne, čiže v momente, keď ten obchodník príde, alebo ten zákazník príde a chce si kúpiť ten sveter, tak v momente mu to zafixuje za tú danú cenu. A keď sa cena napríklad medzi tým zmení, tak vlastne ten obchodník tie bitcoiny automaticky v tom momente tá aplikácia prepočítala naspäť na euro. Čiže dajme tomu, idem si kúpiť sveter o 2:00 po obede, vtedy stojí bitcoin 240 eur, dajme tomu, tak automaticky mu to hodí, že áno, 240, sveter stojí 50 eur, je to toľko a toľko aliquotná čiastka bitcoinov, takže nemôže sa stať to, že vlastne ten obchodník večer ráta tržbu o 9:00, keď zatvárajú Alpark a už stojí bitcoin, dáme tomu len 200, čiže už stratil 40 eur na tom pohybe kurzu. Čiže vlastne on stále má tých tam 240 a už to má aj v eurách. Čiže vlastne keď sa ten kurz bitcoinu zmenil na 200, večer keď zatvárajú Alpark, on stále má tú tržbu za tých 240. Čiže vlastne je to fixované podobné ako zlato. Vlastne v tom danom momente, keď prebehne tá pravda, je ten kurz zafixovaný a vlastne kreátora sa to pozícia. To ma ale zaujíma, že kto to fixuje ten kurz? No to je vlastne to, kolegovia urobili tú aplikáciu, že ono to fixuje kurz podľa toho, že tam sa dá nastaviť kurz, či už Bitix, ATM, či vlastne Bitstamp, Kraken, a vlastne podľa toho, aký je kurz na burze v tom danom momente, tak on to vezme ten kurz z burzy, zapíše si to a automaticky to zafixuje. Čiže tam sa to dá nastaviť, máme aj automat nastavený teraz na kurz Bitstampu, čiže vlastne ten automat je automaticky obchoduje s Bitstampom, čiže sú tam nejaké prostriedky, keď si idete kúpiť Bitcoin do automatu v Alparku, tak vlastne aktuálny kurz v tom danom momente, ako vy tam vložíte hotovosť, to stiahne z Bitstampu a predá vám to za ten automatický kurz, plus nejaká malá vyššie, s tým, že vlastne keď sa o 2 hodiny ten kurz zmení a vy si idete znovu kúpiť ten Bitcoin, tak kúpite za viac alebo za viac. Čiže takto vlastne zo začiatku sme mali problém s tým, že tam bolo dosť veľké kurzové riziko. Bitcoiny sme nakupovali v predstihu,
Čiže ja som napríklad kúpil v pondelok Bitcoin za 250 a v útorok sa predali za 220. Čiže ja som bol 30 eur v strate. Ale teraz už vlastne nám to tí kolegovia z Nemecka urobili, takže sa to automaticky online. a vlastne na tom princípe pracuje aj tá aplikácia. Tak ja chápem, že ono sa to fixuje tak tomu obchodníkovi, že on vlastne hneď sa ten Bitcoin predá. Že mu ostane na tom, na ktorej z tej kurze už rovno mu ostane predať. Áno. Vlastne to je spárované aj s vlastne taká možnosť v tej aplikácii, aby ostal v Bitcoine? Momentálne sa to dá naprogramovať, čiže kolegovia z kryptovigersu, s ktorými spolupracujeme, to vedia naprogramovať aj tak, aby to ostalo v Bitcoin. Lenže obchodníci to veľmi nechcú, lebo on povie, a dobre, viete, my sme, alebo úplne prvé, keď sme to skúsili, môžem povedať takú skúsenosť, jednali sme s majiteľmi Intersportu, to sme hneď vedľa našho automatu predania športových potrieb, a on povedal, no dobre, no tak akceptovať Bitcoin, že hej, tablet, nejaký QR kód a niečo, a on hovorí, dobre, ale teraz čo z toho máme? A on tak, máte lacnejšie transakcie oproti kreditným kartám, percentuálne je to 0,0 niečo proti 3% alebo neviem, koľko berie kreditná spoločnosť. A on hovorí, dobre, no a teraz hovorím, a ako, môžem si nechávať bitcoiny, alebo môžem si nechávať? Hovorím, môžete si nechávať bitcoiny a môžete ešte zarobiť navyše, keď pôjde kurz smerom hore. A on hovoril, ale ja bitcoin nechcem, ja neviem, čo s tým urobím. Ja chcem euro. A potom aj kolega zo Solitronu z americkej obchodnej komory na jednom zasedení hovorí, a na čo vám sú tie bitcoiny? Ja platím euro. Ja chcem euro, ja nechcem bitcoiny. No i Švajčiari platia zamestnancom časť mzdy v bitcoinoch, časť mzdy posielajú po franku. A koľko takých áno. Vo Švajčiarsku už fungujú výplaty bitcoinu. Čiže dá sa to naprogramovať tak, aby ostávali aj tie bitcoiny, ale obchodníci to nechcú. Čiže keď bola nejaká zvláštna požiadavka, tak sa to nejakú čiastku, keď za to dostaneš odmenu, tiež nejako teraz vypredávaš nejakú Čo by sme ako ľudia určite, čo by mali robiť pre zase nejak akceleroval máme prístup do podia a transparentný nejaký. Ja by som skôr... Sa tu dá platiť Bitcoin? Nestačí? Alebo prídeš 20 krát za deň? Ja som, čo sa toho týka dosť veľký, toto je obrovský problém, že ja som sa pýtal mladých ľudí, ja som sa pýtal ľudí, ktorí študujú IT, ktorí študujú na fejke, na technike, či vedia, čo to je Bitcoin, že či s tým niečo robia. Čo to je? Na čo to je? Čo to je? Medzi mladými ľuďmi, majiteľ Intersportu mi povedal, ja som prišiel, keď bolo v obchodnom dome, pozerali sa tam bliže, alebo neviem čo, prišiel som medzi 20 mladých ľudí, ktorí tam pobehali po Intersporte a pýtam sa, viete, čo je to Bitcoin? A oni na ňom pozerajú, že nie. A potom na druhý deň sme mali stretnutie a on povedal, ja to nebudem akceptovať, lebo mladí nevedia, čo to je. A čiže to je tak, akože, aby som ešte odpovedal na otázku, že čo by mali ľudia urobiť, my sa snažíme skôr takou čo najjednoduchšou formou povedať, neviem, keď si pozriete našu stránku, tam je, vlastne ja som už tam dal na ne ten papierik, lebo vlastne ten automat vám vytlačí, pokiaľ vy máte telefón mobilný, tak vám to vytlačí kód, kde máte public key, private key, vlastne papierovú bitcoinovú peňaženku. A v prvých mesiacoch, keď sme to spustili, mi ľudia volali na asistenčnú linku, že dobrý deň, kúpil som si u vás bitcoiny a vytlačil mi to nejaký papierik, čo s tým mám robiť? Hovorím, v prvom rade to nestráte, lebo tam máte public key, tam toto keď stratíte, tak ste skončili. V prvom rade to nestráte a v druhom rade si to prevedete niekde na nejakú secure peňaženku, či už na blockchain, do mobilu, do notebooku alebo tak. Čiže to boli také telefonáty, že mám tu nejaký papierik, je tu nejaký private key, je tu nejaký public key. To boli také telefonáty, tak... Tým, že vlastne ako obchodníci momentálne sú, alebo každý obchodník vám povie, že dobre, a čo ja z toho budem mať? Oni chcú zarobiť dobre, že ešte aj na tom, že majú v tom obchode nejaký vzduch, tak ešte aj na tom by chceli zarobiť, ak by sa dalo.
Čiže my to riešime skôr takým spôsobom, že ukázať im, že áno, tu máte, ja som videl také celkom dobré video, kde bolo, že vlastne, alebo človek, ktorý platí, aj bolo tam nejaká ruka s dolármi, potom tam išli ako mince a išlo tam akože banka, nejaký zruček alebo niečo. A potom bola ďalšia ruka a tam bolo, že ako kreditná spoločnosť, že či už Visa alebo Mastercard. A ako išli tie mince od toho obchodníka do banky, tak stále tá ruka načiahla a časť tých peňazí proste škrapla. A toto sa mi tak celkom páčilo, že vlastne tá kreditná spoločnosť si dáva na každú jednu transakciu 3%. Čiže platie kreditkou chlieb 3%, platie kreditkou sveter 3%, kupujete auto za kreditku 3%. A tie náklady v konečnom dôsledku berie na seba vlastne konečný človek, ktorý toho kreditkou platí. Lebo obchodník nepríde o 3% zo svojho tovaru, on kúpi sveter veľkoskla je za 40 €, dá si tam 15 alebo 10% maržu, dá si tam ešte tie 3%, ktoré zaplatí kreditnej spoločnosti, dá si tam ešte nejaké percentá za to, že banka mu tam dá ten terminál, kde môže toho kreditkou platiť a v konečnom dôsledku ten sveter stojí 60 €. Plus ešte DPH, ten sveter stojí 60 € a konečne človek povie, dobre, tak idem si niečo kúpiť, tak to zaplatí to 60 €. A keď platí hotovosťou, zaplatí 60 €, obchodník má tie 3%, ktoré inak odvedie kreditnej spoločnosti. Mohlo by byť tak, že ceny bytí boli lacnejšie, alebo teda, no jedno povedia, môže byť tak, že ten obchodník by si vyrátal so zvýšením kurzu, aby si tie bytí nechalo z jediného budúceho zisku. Na diskusiu, ale vieš, Dobre, takže kľudne potom to môžeme prebrať. Tak ja ďakujem zatiaľ. Pekne.